cesto, nie popod. Hop, cesto, tak, dobre. Má dva podruhy. Jeden podruh sa nachádza... Kávička. Ja si dám kávičku. Dáš mi to? Dáš mi to? Nedáš mi to? Ja by som si dal tú kávu, ale to nemusíš mi s tým utekať preč. Dobre, teraz premostím k tomu, že k tým dvom podruhom. Jeden podruh sa nachádza na pobreží. Nie na pobreží, kašľú na ľudí. Oni sa ľudí boja, oni ľudí nemajú radi. Druhý podruh, ktorý sa nachádza v horách. V horách je čo? Ľudia s takými batohmi, čo majú stany, hamaky a tak ďalej, takže turisti. V tých batohoch aj vy tam máte určite nejaké zaujímavé veci. To znamená, vy možno nie také turistické, akože guláš alebo len také rôzne veci, ale tým pádom, že títo vtáčiky sú veľmi inteligentné, svoje nohy, svoj zobák vedia použiť na otváranie zipsov, ruksakov a tak ďalej, tak vykradajú stany, vykradajú ruksaky, berú toaleťaky, guláše, mobilné telefóny a sú to proste taká obrovská mafia. To sa inak nedá povedať. Oni nie, že po jednom, oni celý krdel. Idú, bum, a vykradnú stany, všetko možno. Čo si našiel? Mafia. No dobre. Dáte sníky a kávu, to je jeho najobľúbenejšie. Dobre. Takže, Benji teraz neškrieka veľmi, ale niekedy škrieka strašne dookola, že sa nedá ani rozprávať. To škriekanie u toho Benjiho nie je preto, čo si zase našiel.